Nemôžem sa inak prihovoriť k vám, aj keď sa mi slzy derú do očí, ako prihovoriť z písma svätého. A to z písma, ktoré je zapísané u Korinským. Lebo celý tento náš tábor sa viedol v duchu apoštola Pavla a jeho myšlienok. A tak som si vybral ten verš, ktorý skutočne nejako si mi jednak leží na srdci a nejak vykresluje ten môj pestrý život, by sa dalo povedať. A je to zapísané v 13. kapitole, ktorá je veľmi známa. A prečítam to, pretože tu mám bratov Čechov a ja som pôvodne tiež Čech, tak aby ste vy, bratia z Česka, nemysleli, že ja som zabudol češtinu. Tak si vy, bratia zo Slovenska, si zoberte Biblie slovenské, aby ste vedeli, lebo ja čítam z písma, ktoré je z Kralicka, je to trošku složitá čeština. A to od 11. verša, 13. kapitola, 1. Korinským od 11. verša. Dokud jsem byl dítě, mluvil jsem jako dítě, myslil jsem jako dítě, smýšlel jsem jako dítě. Ale když jsem muž, opustil jsem dětinské věci, nyní zajisté vidíme v zrcadle, skrze podobenství, ale tehdáž tváří v tvář. Nyní poznávám z částky, ale tehdy poznám tak, jak i známosti obdařen budu. Prečo som hovoril, že je to tak, tento verš vykresluje ten môj život. Ja ako malé dieťa som bol zasnený, stále zasnený. A ja som sa okolo seba pozeral a som sa len divil, čo to je všetko tu na svete. Jak som sa vlastne na tom svete ocitol. Ja som bol naozaj tak nejak emocionálne pobohovo naladený a ja som si nosil vo vrecku kamienky a tie kamienky som obdivoval ich krásu, farebnosť a tvár a hlavne hmatom som si ich ohmatával. A keď ma učiteľka vyvolala, tak som sa ako prebudil zo sna, ako do iného sveta, ako keby. Maminka moja ma považovala takého zaostalého. Ja som mal veľmi pomalý vývoj. Dlho to trvalo, ale vyznávam, že moje detstvo bolo nádherné, bezstarostné, krásne. V rodine mojich rodičov a mojich bratov. Mal sme 3 bratov, my sme boli 4 chlapci. Potom sa nám narodila sestra Iva, ktorá je tu. Už sme zostali my len 2. Ja som nevedel nič o týchto kameňoch, ich zloženie, jak vznikali. Až potom neskôršie na škole som musel aj odpovedať, aj ako ich zloženie, jak boli vytvorené, jaké sú rozdiely medzi sedimentom a medzi vápencom a medzi
kyselou horninou, hlbudinou. To som až dodatočne proste ako sa učil na škole, ale môžem vyznať, že proste ako, že tá láska a to očarovanie toho kameňa mi zostalo. A ja by som to chcel pripodobniť aj troška k našemu životu ako kresťanov. My milujeme Pána Ježiša so srdcom. Ja ako dieťa som chápal Boha a Pána Ježiša ako bytosť, ktorá je skutočná. A keď som sa potom v dospelom veku obrátil a nechal pokrstiť, tak začali problémy. Predstavte si. Ja keď som tak počúval tie svedectvá vaše, jak to váš život bol aký víťazný, jak vaše manželstvo bolo vydarené. Ja práve až potom prišli pochybnosti. Potom prišli sklamania, že ten môj sen a predstava, jaký má byť kresťan, že to není tak. Nedorozumenia, napätia. Ja som bol v podstate plachý človek. Ja som sa bál žien. Ja som ich mal ako povyšenie, ako niečo nebeského. A ja keď som sa potom zalúbil do mojej prvej lásky na konferencii a keď ona ma zradila, keď si ona potom našla chlapca zo sveta, odišla zo sveta, tak ja som volal: Pane Bože, jak je to možné? Veď ja som ju chápal ako dar od Teba. Ako vymodlenú. Jak to sa stalo, že si dopustil, aby ma sklamala? A dlho mi tá rána zostala v srdci. No ale ten môj život bol bohatý, ale za 85 rokov sa všeličo udiať, nebudem vás tým zaťažovať, len tak v takýchto bodoch, že ani tam tá dráha mňa ako sochára nebola jednoduchá, lebo v socharine, jak je známo, 99% je práca, vôľa, námaha, ale 1% je talentu. A je taká predstava umelcov, že proste jemu je dobre, pretože on si robí, čo chce. A to všetko talent. Nie, práca, námaha. Už moje kĺby sú unavené, opotrebované. Ale to je oblasť umelecká. Lenže ja som kresťan, umelec a potom sa stal aj manželom, otcom. A ja som si hneď od začiatku povedal: Jurko, musíš ťahať trikári. Nemôžeš, aby to umenie ťa pohltilo, lebo umenie je strašne nebezpečné, pretože pohltí človeka. A všetken čas, všetku námahu, všetku energiu môžete do toho vložiť, aj tak je to málo. Lebo to je, v umení je proces, stále zápas. Stále zápas medzi tým skutočným a medzi tým, čo nosíme v srdci, tú predstavu, ktorú nosíme v srdci. A moja manželka, keď si ma vzala, tak si mala takú predstavu, tak jej, sochára si berem a on má bielý plášť, vyzeral som skoro ako doktor a ona si mala úplne predstaviť a teraz dostala človeka, ktorý
nemám aj moc času na ňu. Ona si myslela, že berem si človeka, ktorý sa bude o mňa starať, bude ma hladkať, bude ma držať. Ale ja som bol väčšinou svojho času v ateliéri. Pracoval, lebo to je proces veľmi ťažký vybudovať sochu. A to, že sme zostali spolu 55 rokov, ja som jej dal, som vytvoril takú medailu a som jej dal na krk a Ľubka, to máš za to, že si so mnou vydržala 55 rokov. So mnou, ktorý je složitý a ktorý ťa možno zanedbával, pre ktorého si plakala. Aj manželstvo je proces. Manželstvo je neustále odpúšťanie, neustále hľadanie kompromisov. A viete, čo ma najviac zachránilo? Že začali sme spolu pracovať medzi mládežou. A tuto mám svojich táborníkov, ktorí sú starí otcovia. A my sme zobrali deti, dneska máme, niektorí naši bratia sa vyhovorili, máme rodinu, máme deti, my sme zobrali deti, a nie? Pamätáte si? A s deťmi sme išli s nimi na tábor a tam sme spolu žili a tam sme ich zachraňovali. Pretože viete, aj to štúdium, to mi môžu všetci vysokoškoláci potvrdiť, nebolo jednoduché. My sme sa museli učiť marxizmus, leninizmus. My museli, keď sme robili skúšky, ja som si predstavoval, že prídem na školu a tam budem len robiť umenie. Nie, museli sme sa učiť to, čo bolo proti našemu srdcu, proti našej viere. A neboli to jednoduché veci, lebo začali pochybnosti, že či to naozaj není tak. Lebo nám predkladali, že náboženstvo to je pre staré babky a pre staré ľudí, ale že to v 20. storočí to už neplatí. Ale pretože sme vydržali, a to bola Božia milosť, tak sme pociťovali aj s mojou manželkou, že tie skúsenosti, ten zápas, ktorý sme vydržali, ten tlak toho marxizmu a materializmu, že musíme proste podporovať u našich mladých ľudí a ich ubezpečovať, že naozaj existuje Boh a naozaj Ježiš Kristus prišiel na zem, aby nás spasil, aby sa obetoval za nás. Tak toto vyznávam ja pred vami, že nakoniec cez všetky tie trápenia, všetky tie zápasy som dostal manželku od Boha. Ale nebolo to bez práce, pretože je napísané, i vy sami sa budujte. I vy sami sa budujte v duchovný dom. A my sme sa budovali i my v duchovný dom domáci, manželství. Tak toto je slovo 85-ročného seniora, taký odkaz, že ešte stále my, starí, máme čo na seba pracovať, ale máme hlavne za čo ďakovať.